Dámy a páni, stala sa jedna taká vec. Som úplne nečakal, že sa stane v Španielsku, ale teda čistou náhodou sme proste išli a vyhýbali sa policajtom, ktorí leteli priamo za nami. Som sa vyhol a spravili sme takúto fajnovú dieru do našej pneumatiky. Ďakujem veľmi pekne policajtom. Nedávno som dával to, že som proste oplieskal presne tento AC disk, úplne presne tento istý, a čo bola moja chyba. A tentokrát som to oplieskal znova, čo vlastne bola tiež moja chyba, aj keď teda som sa vyhýbal veľmi v rýchlosti policajtom. A dopadlo to takto. Čiže naša bočnica celkovo na našom kolese vyzerá veľmi špatne. Osobne si myslím, že to vôbec nie je fajn. Sledujte, to je normálne, že vylupnuté, normálne, že extrémna diera odtiaľ a je to podľa mňa, že extrémne nebezpečné. Máme 20 jednotky kolesa a celkovo, dá sa povedať, že nízkoprofilové tie kolesa sú. Myslím, že 265 na 35 20 jednotky, čo je akože dosť taká špecifická pneumatika. Toto vôbec nie je dobré, čiže problém, ktorý máme momentálne je to, že je štvrtok, sme v Španielsku. A musíme to vyriešiť proste. Na tom aute pravdepodobne nemôžeme jazdiť. Došli sme aktuálne z Porto Banús. Ideme proste veľmi pomaly domov, aby sme to proste aspoň odniesli domov. Riskujeme už momentálne teraz, že tá pneumatika môže kľudne vybuchnúť. Môže a nemusí. Pevne verím, že to nie je až tak, že by to proste chcelo vybuchnúť, ale to vybuchnúť proste môže, či už keď to bude teraz stáť, alebo vybuchnúť počas jazdy, čiže idem extrémne pomaly, pretože ak by to vybuchlo počas jazdy, tak to môže byť brutálny problém. Plán momentálny je to, že zajtra je piatok, dneska je už dosť hodín, je nejakých 8 hodín pomaly, takže nikto by mi nedvíhal, ani nikto nič, proste žiadny servis. Takže zajtra ráno idem rýchlo s tým autom ešte do servisu, nech mi povedia teda, že čo s tým mám spraviť. Pri mne nemám ani rezervu, nemáme rezervu proste, čo je dosť problém, akože je to blbosť ísť do Španielska bez rezervy, ale it is what it is, proste nemáme, takže to musíme nejakým spôsobom riešiť. Buď budú mať takú istú pneumatiku náhodou na sklade, čo by bolo ideálne, že by to proste len prehodili, to by bola paráda, alebo to budú musieť objednávať a tým, že máme piatok zajtra, tak celý víkend budeme proste bez auta, čo tuto v Španielsku momentálne nie je úplne ideálna vec. Takže zajtra ráno sa na to pozrieme, dúfam, že ráno prídem k autu a nebude vybuchnutá pneumatika. Španielsko sa nám komplikuje, čím ďalej, tým viac. Hello, do you speak English? Do you have pneumatic Continental Sport Contact 7 Monday? The size of the pneumatic 265 35 R21 Audi A7. Audi, yes. Vamos a ver, you write me email. Yes, you write me email. I haven't got this size here, okay? Okay, 400, yeah. This size here, I give to the order, and for the order, I give deposit. The tires here, Monday. Where to pay deposit? I will come today before 3 o'clock. Nachádzame sa opäť pri aute. Pneumatika vyzerá nejako takto, neviem, či to je vidieť. Je to dosť odlupnuté, tu vidno proste tie železa, čo tam sú vnútri, a neviem, či to je moc vidno takto alebo nie. Bavil som sa aj so servisákom u nás, že ak tam proste nie je nejaká vydutina, alebo to nestráca tlak, alebo čokoľvek, tak by to malo byť v pohode na tom jazdiť, samozrejme veľmi pomaly, veľmi opatrne. Máme sa vyhnúť teda akýmkoľvek diaľniciam alebo čokoľvek a ísť rýchlo maximálne asi nejakých 80 km za hodinu alebo približne tak nejako, moc nezrýchľovať tieto veci, takže by to malo byť OK. Písal som na jeden servis, kde mi povedali, že pneumatika bude až v stredu, čo dneska, keďže je piatok, tak je trošku nepripustné. Volal som teda na ten druhý servis. Druhý servis má celkovo lepšie recenzie, celkovo pôsobia aj dlhšie a mám pocit, že im trošku verím viacej. Tí mi povedali, že pneumatika bude v pondelok. Aktuálne pozerám, že či mi neukáže, že strácam tlak alebo niečo v pneumatikách, čo neukazuje, čo je dobré znamenie. No a pneumatika bude teda pravdepodobne v pondelok, ale musím ísť tam, zaplatiť depozit, aby to mohli proste objednať a potom by to malo byť všetko OK. Takže idem aktuálne na tom aute, cca nejakých 20 km a uvidíme, že čo z toho vznikne. Ja som tiež hovoril, že nejaký content proste v tom Španielsku, že nech sa tam niečo deje a myslím, že od začiatku sa proste niečo deje. Či už s tými policajtmi na začiatku, alebo všeobecne sa niečo proste fuck uplo vždycky. Tak aj tentokrát, čo som nečakal, tak je to, že proste takto pichnem pneumatiku, alebo teda rozbijem pneumatiku. Zatiaľ jediné šťastie v tom celom je to, že proste som nedostal defekt celkovo, že proste to auto je pojazdné, viac menej. To je jediná asi zatiaľ výhoda. Stále nehovorím hop, dokým nepreskočím, pretože to koleso môže kedykoľvek podľa mňa rupnúť
a to by nebolo úplne ideálne, hlavne nie na diaľnici alebo na ceste. Odkedy mám nové kolesá, odkedy som kúpil nové elektróny, tak som štrajchol tie kolesa asi najviackrát za celý život, čo som kedy vôbec štrajchol kolesa. Ja neviem, absolútne nešťastie mám v tom, že proste ako som kúpil nové kolesa, tak odtedy či už šťuchnem, či už výjdem proste na chodník náhodou, alebo na obrubník, alebo čokoľvek. V živote som toľkokrát proste nechytil koleso niekde, ako teraz s týmito kolesami. Neviem prečo. Joj. A tieto retardéry ináč tiež to ako nie je úplne ideálne na to koleso, ty kokos. Tá diera je riadna, tá diera je proste obrovská. Kámo, stojím tu za najväčšieho chmuľa vonku niekde. Hello. Hola. I was writing the mail and I was calling. You need one tire, two tire? One. Only one. Only one. So it will come at Monday. Yes, when the tire's here, I call you. One moment, I know. Takže máme ďalší update v rýchlosti, ty kokos. To bola španielská dedina doslova. Pneumatika je objednaná. Zaplatil som depozit 50 €. Which is fine. Milá teta, veľmi milý personál, aj keď tie servisy, ty vole, to akože je ako celkom záhul. Mala by dosť pneumatika a mali by to vedieť teda rovno aj celé zmeniť, čo by bolo úplne ideálne. Teraz ale prichádza víkend, bez auta pravdepodobne, pretože nebudem asi na tom jazdiť, že vôbec. Celková pneumatika bude stať okolo 400 €, čo je akože dosť viac, asi ako u nás stojí okolo nejakých 250, maximálne 300 €, ale že to je takéto urgentné, tak OK. Čo mám rád ale na Španielsku a celkovo v Marbelli je to, že tu sú naozaj pekné výhľady. Občas sa to cítim ako v LA alebo tak, hlavne z tohto dôvodu sem rádi chodíme, aj pretože to fakt vyzerá pekne. A ani nemusíme ísť do nejaké že Ameriky alebo tak. Dosť sa to podobá celkovo tie hory, celkovo palmy, celý ten vibíček. To tu mám extrémne rád všeobecne na tomto Španielsku, alebo celkovo teda na Marbelli. Vo viacerých mestách sme až tak teda neboli ako v Marbelli, ale veľmi, veľmi radi sem chodíme, hlavne z tohto dôvodu, pretože look at this proste. Neviem, či to je až tak veľmi dobre vidieť na tej kamere, ale celkovo aj to prostredie na mňa pôsobí veľmi upokojujúco a trošku viac relaxačne ako v nejakej zaprdenej Bratislave alebo tak, takže good fucking news, čo sa týka pneumatiky na našom aute. Dneska máme pondelok, takže sa konečne všetko viac menej rozbehlo. Máme aktuálne nejakých 10:30 a mne teraz volala týpkyňa z Pneumaticos Palma, kde teda mala prísť moja pneumatika a že vraj táto pneumatika je už reálne tam, čo som mega rád a normálne som prekvapený z toho. Fakt som očakával to, že mi povedia, že no pneumatika nestihla prísť, príde na ďalší deň alebo niečo, proste nejaké naťahovačky. Takže som extrémne prekvapený. A teda, že za hodinu by som mal byť tam a aby mi to viac menej prezuli. Tak som brutálne vedavý, že ako toto vlastne dopadne. Idem zase na 20 minútovú cestu na tejto pneumatike, dúfam, že to prežije tentokrát znova. A mala by byť pneumatika finally vymenená. Som zvedavý, ako to tam bude vyzerať, že akým spôsobom to vôbec vymenia. Myslím, že momentálne sa nemusím bať toho, že by mi poškodili disk alebo tak, pretože ten disk je poškodený úplne v prdeli, takže uvidíme, no čo povedia. Hello. Where can I park? Put your car inside, please. OK, perfect. The boy stand now. Že vraj mám zaparkovať auto dovnútra. Takže auto by sa malo teda prezúvať takto na kolene, ale za mňa fajn. Halus na tom je to, že celkom sa to vybavilo rýchlo, auto sa aktuálne prezúva takto v boxe. Čiže to týpek proste len zdvihol na jeden zdvihák a vymení tam proste koleso, čiže absolútne easy job. Za mňa fajn. Furt si hovorím to, že ono všetko bude strašne komplikované aj so s tými Španielmi, že sa to bude proste strašne komplikovane riešiť a všetky veci. Ale ja mám pocit, že to je tak easy a smooth a proste to keby zbytočne vždy komplikujem, pretože si myslím, že to nebude také jednoduché proste, ale tí Španieli sú tak vyčilovaní proste, že stačí pár slovíčok po anglicky alebo kľudne aj po španielsky sa nejako nohami, rukami dorozumieť a ono sa to easy vybaví viac menej. Že aj ten celý systém, ktorý je tu nastavený, ja som sa bál toho, že jak je možné, že ja vlastne teraz môžem hocikedy si tam dojsť, oni mi to hocikedy proste vymenia. U nás by si musel proste pýtať termín na všetko, aj aby ti to vymenili, alebo akýkoľvek proste problém.
by to bolo strašne zložité. A úplne som očakával to, že tak ako to je viac menej častokrát zložité u nás na Slovensku, takže tu v Španielsku, keď proste jednak nevedia skoro nikto po anglicky normálne, takže to bude 100-krát komplikovanejšie, ale pritom mám pocit, že to je oveľa easy, len proste ja som očakával úplne to, že to bude extrémne náročné a zatiaľ ja som proste došiel teraz tiež do servisu, týpkovi som iba ukázal na koleso, že ktoré zmeniť, proste a vybavené, akože easy. On tam proste pichol ten oný, zdvihol auto, odmontoval koleso a easy, akože. Celkovo ten pneoservis za mňa vyzerá strašne pofiderne, keď si to vezmem na slovenské pomery. Ale mi to príde strašne pofiderne a trošku mi to pripomína nejaký takú Ameriku, vieš, že proste prídeš z hlavnej cesty, tu to rovno zaparkuješ, rovno to pichneš proste donútra. Hodnotenie má normálne, že 4,9, nejakých 500 recenzií a všetky sú, že brutálne pozitívne. Takže to je jediné, kvôli čomu som hlavne si vybral tento pneoservis a v podstate mi aj hneď ako prvý odpovedali, hneď nemali problém, čiže za mňa very nice. Tam z Brusunova a teda fakt som nečakal, že zo Španielska pojem s novou pneumatikou. Vyzerá, že by to malo byť fajn. Malo by to byť celé v podstate vyvážené, malo by to byť všetko v podstate v poriadku, hej, disk akože dostal pekné šupy, ale tak nie je to také hrozné, akože je to ojebané, že brutálne, ale stále podľa mňa lepšie teda ako mať pneumatiku úplne v prdeli, takže za mňa to vyzerá fajn. Som si nedávno to, že by som chcel vedieť to, že aké to je reálne žiť v Španielsku a nie prísť len proste na dovolenku a že proste rieši seriózne veci, tak som si to teda vyskúšal, že aké to je riešiť seriózne veci. Čo je jedna vec, čo som si všimol, keď sa to koleso dalo dole, ja som k tomu netočil nič, ale mám takúto fotku. Je tam taký plech v podstate vzadu. Tento plech vzadu, toto tu, ktoré je v podstate ohnuté, hej, ale aj teraz keď to chytám, tak som zistil, že to je v podstate iba že vraj teda nejaká krytka, ktorá len kryje to koleso predtým, aby sa tam nedostal bordel, takže nie je to nič extra vážne. Pýtal som sa teda aj ChatGPT a pýtal som sa aj ľudí na Instagrame, že čo si o tom teda myslia a vraveli, že to je OK proste. Akože je vidno, že to dostalo proste dobrú šupu, čo teda vieme, že to bola dobrá šupa, ale teda malo by to byť OK, nemalo by to nič robiť zlé s autom, že by to malo byť niečo nebezpečné, ale samozrejme určite by som to chcel dať potom vyklepať, keď proste prídeme naspäť na Slovensko, pretože tá krytka tam od niečoho pravdepodobne teda asi je, tak aby to bolo všetko v poriadku. Ale teda, čo týka celkovej sumy, koľko som za toto celé platil, tak platil som nejakých 400 euro, 390 eur, dala mi tam asi zľavu alebo čo, lebo dala mi to potom za 390, takže asi fajn. Čiže na to, že to tak viac menej rýchlo vyriešili všetko, tak asi dobrá suma. Akože trochu som sa bál toho, že to môže byť aj viac, ale že minus 400 euro, tento trip ma stojí čím ďalej tým viac peňazí. Hovorím si stále pri každom jednom tomto probléme, čo sa nám v podstate stalo za túto cestu zatiaľ, je to, že mohlo to byť aj horšie, hej. Tá pneumatika by bola absolútne nepoužiteľná, nedal by sa na tom aute jazdiť vôbec, musel by som riešiť odťahovku alebo takéto, pretože ak viete, teda nemám rezervu, čo ma sere, že som nevyriešil proste pred takouto cestou, ale it is what it is, no, takže prvá vec, čo budem riešiť, asi keď prídem na Slovensko, že budem riešiť rezervu. Fajn, ja som spoko a idem ďalej si užívať Marbeu konečne, lebo bez auta to nebolo víco.